Nazdar. Je vás tu nejak podozrivo veľa? Viete o tom, že František Fuka je vedľa, že to nie je tu? Ešte máte šancu zdrhnúť. Tak jo. Nazdar, volám sa Ricky Friedrich. Možno ma poznáte ako FCZBKK. Pokiaľ by ste mi chceli poslať e-mail, nejak ma kontaktovať alebo sa o niečokoľvek dozvedieť, nájdete to na fczbkk.com. Keď ma organizátori Deufestu oslovili, aby som urobil nejakú prednášku, tak som sa pýtal, o čom by mala byť, a oni povedali, že ohľadne vývoja pre Chrome. A ja som povedal, že to je príliš široká téma, mali by sme to nejak trošku konkretizovať a nikto nevedel, o čom by to vlastne malo byť. Tak sme urobili jednoduchú anketu, možno ste niektorí z vás v nej hlasovali, a tam vyplávali na povrch také dve témy, ktoré by vás zaujímali. Mám veľkú radosť, že už vás nezaujímali úplné základy, o tých som hovoril minulý rok, takže ak potrebujete základy, pozrite si záznam tej prednášky, je to online. Každopádne tento rok vás zaujímali dve veci. Aké zaujímavé rôzne API alebo vychytávky sa v Chrome dajú používať, a čo je oveľa dôležitejšie, jak vývojom pre Chrome zarobiť. Takže budem hovoriť o týchto dvoch veciach, budem to kombinovať, snad niekoho z vás inšpirujem k tomu, aby ste skúsili ten vývoj pre Chrome. Je toho celkom dosť, takže ak vás náhodou niečo nebude zaujímať, tak ma kľudne popožente, ak vás niečo bude zaujímať viac, tak sa pýtajte. V prvom rade, čo je to Chrome? Prosím? Nevieš ďalej? Čo si myslíte, čo je Chrome? Tomáš, čo je Chrome? Prehliadač, presne tak. Väčšina ľudí si myslí, že Chrome je proste browser. Je to pravda, mimo iného Chrome je browser, je k dispozícii pre PC, Mac, Linux, je k dispozícii na smartfónoch, je to defaultný prehliadač pre Androidy. Finta je v tom, že pre Chrome v Androidích telefónov zatiaľ nie je možné vyvíjať rozšírenia. Je to niečo, na čo sa Google komunita pýta neustále, kedy a či vôbec to bude možné. A Google na to stále odpovedá, nebudeme sa k tomu vyjadrovať. Takže nikto nevie, kedy a či vôbec, zatiaľ Google nič nepotvrdil ani nevyvrátil. Každopádne väčšina ľudí pozná Chrome iba ako browser, ale v skutočnosti je toho viac. Chrome OS je hrozne jednoduchý operačný systém, ktorý v podstate užívateľovi zobrazí iba browser a nič iné. V súčasnej dobe bežným užívateľom prakticky nič iné nie je treba. A Chrome OS beží na malých, lacných, prenosných noťasoch. Toto je jeden z nich, trošičku starší model. Ak by ste si ho chceli ošahať, tak sa potom zastavte za mnou. Pre bežných užívateľov sú to úplne ideálne noťasy. Treba si to skúsiť. Ten Chrome OS, aj keď vyzerá ako úplná blbosť, má zmysel. Čo je na Chrome OS zaujímavé, v najnovších experimentálnych buildoch majú špeciálny mód pre Windows 8, ktorý v podstate nahradí to Metro UI nejakým fullscreenovým ich vlastným rozhraním. Takže v podstate z Windows 8 noťasu môžete urobiť Chromebook jednoducho tým, že si nainštalujete Chrome browser, čo je celkom zaujímavé. Je trošku problém dostať sa k tým Chromebookom u nás. Google ich zatiaľ v Čechách nepredáva, takže keď tak si ich objednávate z nemeckého Amazonu alebo odniekaľ zo zahraničia. Takže Chrome je browser, Chrome je operačný systém, existuje nejaký Chromebook, na ktorom beží Chrome OS, a potom je tu ešte niekoľko iných zariadení. Jedno z nich je Chromecast, vyzerá asi takto nejako, v podstate taká väčšia fleška, ktorú strčíte zozadu do HDMI portu v telke a ono vám to streamuje video. Čo? OK, ale zaručuješ mi, že sa mi to vráti. Ne. Je to hrozne jednoduché a pomerne hlúpe zariadenie, každopádne stojí pár dolárov, je to hrozne lacné.
a dá sa preto krásne vyvíjať. Toto celkovo je trend, ktorým Google tými chromáckými zariadeniami ide. Keď sa na to pozriete akoby z nejakej vtáčej perspektívy, tak všetko sú to lacné, hrozne jednoduché, jednoúčelové zariadenia a snažia sa ich robiť tak, aby sa dostali do kontaktu s bežnými užívateľmi všade tam, kde by mohli pracovať s internetom. To znamená internet, počítač, telka, čokoľvek iné. Myslím si, že Google celkom ide o takú tú dominanciu softvérovo-hardvérovú a toto je celkom dobrá stratégia, jak ju dosiahnuť. Medzi tými zariadeniami podľa mňa sa časom objaví aj nejaká herná konzola, ktorá bude postavená na Chrome. Už existuje, myslím, že sa volá Ouya, tá je postavená na Androidovi. Ja budem o chvíľu hovoriť niečo o tom, aké akoby hry alebo čo môžete robiť s vývojom hier pre Chrome platformu a myslím si, že do toho bude zapadať aj nejaká jednoduchá herná konzola. Takže ak to zhrniem, Chrome nie je len browser, nie je to len platforma, je to ekosystém softvéru, hardvéru a rôznych služieb okolo toho. Ten ekosystém je veľmi aktívny, neustále sa rozvíja, neustále pribúdajú nové veci a Google sa fakt snaží zaplaviť tých užívateľov svojimi chromáckými ekosystémami všade tam, kde môžu prísť do kontaktu s internetom. Chrome je veľmi zaujímavý pre vývojárov. Neviem, či ste už skúšali napríklad Chrome DevTools. Je to úžasná vec, pokiaľ ste weboví vývojári, tak ako nič lepšie na prácu s webovým vývojom nepoznám. Firebug tomu nesiaha v súčasnej dobe už ani po kolená. Pokiaľ by vás niečo DevTools zaujímalo hlbšie, tak o chvíľu bude prednáška Robina Pokorného a ešte nejaká, ktorá bude rozoberať DevTools viac do detailu. Každopádne, ja keď som si kúpil ten Chromebook, tak som chcel urobiť experiment, či vôbec je možné ako vývojár používať Chrome OS na vývoj. A bol som veľmi prekvapený tým, že to možné je a že je to úplne v pohode. Čakal som, že budem musieť robiť oveľa väčšie hacky, ale v skutočnosti to šlo fakt easy peasy. Väčšinu dňa trávim v editore kódu, tak som bol zvedavý, či vôbec nejaký pre Chrome OS existuje. Existuje ich spústa. Ja osobne som používal Caret, ktorý vrelo odporúčam. Je to v podstate Sublime, vybuildovaný ako Chrome OS aplikácia. Má všetky tie klávesové skratky, všetky code highlighty, všetky také tie nástroje na produktivitu. Ja som fakt čumel, čo všetko ten editor vie a beží to krásne svižne. Pokiaľ potrebujete IDEčko nejaké komplexnejšie, tak je ich snad ešte viac než tých jednoduchých editorov kódu. Ja mám pocit, že každý provider nejakého cloudového hostingu pre vývojárov má svoje vlastné IDčko. Toto je zoznam len tých ako najväčších alebo najčastejšie zmieňovaných. Všetky sú perfektne funkčné a perfektne použiteľné. A čo je zaujímavé, tým, že sú postavené na tej Chrome OS platforme, kde vlastne musíte byť pripojení k internetu, tak je tam spústa feature typu kolaboratívne kódovanie. Tak, jak ste zvyknutí z Google Docs, že pracujete niekoľkí užívateľia na tom istom dokumente, vidíte si navzájom kurzory, selekcie a vlastne live pracujete 3 a 4 na jednom texte, tak úplne rovnaké veci môžete robiť v kóde. Čo na prvý pohľad vyzerá ako totálna blbosť, pretože keď píšem kód, tak nechcem, aby mi to niekto pod rukami prepisoval. Každopádne je to ideálny nástroj, keď napríklad pracujete z domova a chcete robiť párové programovanie alebo nejaký code review a podobné veci. Vtedy sa tieto featurey perfektne hodia. Takže prekvapivo Chrome OS je veľmi dobre použiteľný pre vývojárov. A potom dve aplikácie, ktoré som používal ozaj s chuťou, a z ktorých som bol nadšený. Prvá je Gistbox. Neviem, či používate Gists na GitHube. Sú také tie malé snippety kódu, ktoré môžete rôzne vkladať, editovať, verzovať. Gistbox je aplikácia na ich správu a prácu s nimi. Funguje perfektne, ja som z nej nadšený. A potom by som chcel zmieniť Postmana. Pokiaľ robíte
serverové nejaké restové APIs a potrebujete ich testovať, tak v Postmanovi si môžete zadefinovať zoznam URL-iek, zoznam hlavičiek, ktoré sa majú na tie URL-ky posielať, getové, postové requesty, dokonca to emuluje, simuluje rôzne typy autentifikácie a krásne vám tu zbehne tie testy oproti očakávaným výsledkom. Obvykle tieto veci nerobím, ale keď som to potreboval robiť a narazil som na Postman a bol som nadšený. Podobných nástrojov je strašne veľa, až som bol prekvapený, takže pokiaľ by som mal doporučiť nejakému webovému vývojárovi, ktorý podľa možností často cestuje alebo pracuje s kaviarní a podobne, takže potrebuje noťaz ľahký, prenosný a s veľkou výdržou batérie, do Chromebooku určite choďte. Dá sa to krásne použiť. A to je prvá vec, ako môžete vlastne s Chromom ako vývojári zarobiť, ušetriť. Tým, že si kúpite lacný noťaz, ktorý je plnohodnotný nástroj pre každodennú prácu. Prekvapivo to funguje. Čo vás ale bude viac zaujímať, podľa mňa, sú nejaké business modely. Pokiaľ sa rozhodnete vyvíjať pre Chrome, ako z toho môžete vytrieskať reálne prachy. Robíte už niečo pre Chrome? Vyvíjate? Jednu ruku vidím hore, druhú, tretiu a no, väčšina z vás nie. Kvôli čomu to ešte nerobíte? Máte nejaký reálny dôvod, alebo len ste sa k tomu ešte nedostali? Ja keď som začal s vývojom pre prehliadače, vývojom nejakých rozšírení a prehliadačových aplikácií, tak to bolo v práci kvôli jednému konkrétnemu projektu. A hovoril som si, keď už sa do toho mám dostať, keď už sa tie veci mám naučiť, tak som celkom zvedavý, či to bude nejak v praxi využiteľné, tak som si vygooglil, či existujú nejaké joby, ktoré by priamo vyžadovali vývoj chromáckých rozšírení, alebo či existujú nejaké zákazky na Odesku a podobne. A našiel som totálny prd, nikto o to nestál, nebolo to vôbec záujem, tak som si hovoril, OK, tak to v práci urobím a posuniem sa niekam inám. Každopádne v momente, kedy sa prekeclo o mne, že ja som ten, čo vie robiť tie rozšírenia pre prehliadače, tak odvtedy každú chvíľu dostávam rôzne pracovné ponuky, dokonca full-timeové a rôzne ako projekty, ktoré po mne chcú a tak. Takže zákazková práca je určite validný spôsob, jak si zarobiť vývojom pre Chrome. Každopádne musíte o sebe dať vedieť. Tých jobov už zo pár existuje, na Odesku už nejaké tie zákazky sú. Každopádne ozve sa vám spústa ľudí v momente, kedy dáte svetu vedieť, že máte tento skill. Je to zatiaľ celkom pole neorané, je tam dosť malá konkurencia, v podstate jediní konkurenti sú nejakí Indovia, ktorí si prečítali manuál a ešte v tom nikdy nič nerobili. Takže teraz je tá šanca, kedy sa etablovať ako vývojár rozšírení pre Chrome. Čo ale bude pre väčšinu z vás asi zaujímavejšie, je vývoj platených aplikácií. To samozrejme možné je pre Chrome OS alebo priamo pre Chrome. Môžete vyvíjať aplikácie a tie môžete cez Chrome Play Store alebo Google Play Store normálne predávať za peniaze. Je to v pohode, sú na to APIčka, Google sa o všetky platby a podobné veci postará za vás. Má to jeden háčik, sme v Českej republike a Google podporuje tieto krajiny. Pokiaľ ste zaregistrovaní v týchto krajinách, tak môžete do Chrome Store dávať platené aplikácie. Ak tam hľadáte Českú republiku, nie je tam, hľadáte ju márne. Dobrá správa je, že Google postupne zoznam tých krajín rozširuje. Toto je zoznam krajín, ktoré by mali pribudnúť v najbližšom kole. Blbá správa je, že Česká republika medzi nimi furt chýba. Takže pokiaľ chcete robiť platené aplikácie, tak si založte SROčku niekde v Británii, v Nemecku, v Amerike, ak ju ešte nemáte. Najčastejší typ platených aplikácií na Chrome Store sú hry. A prekvapivo kvalitné hry. Samozrejme sú tam naportované všetky aké tie sračky typu Farmville a nejaké aké tie detské kraviny. Každopádne sú tam aj veci, toto je napríklad Bastion, neviem, či to poznáte, úžasná indie hra, taká akčná. So synom sme to hrávali na Xboxe, keď som to videl na Chrome Store, tak som si to stiahol a bolo to úplne to isté, čo na Xboxe. Jo. Toto napríklad sú Mini Ninjas, opäť so synom to hráme hrozne radi, je to 3D akcia,
s veľmi peknou grafikou, funguje to veľmi svižne a beží to v browseri. Opäť, hrávame to na Xboxe a prakticky úplne rovnako to môžeme hrávať v browseri. Bol som veľmi prekvapený, ako svižne to beží. Chrome podporuje WebGL natívne a veľmi rýchlo, takže môžete tvoriť 3D grafiku s natívnou hardwarovou akceleráciou a podobné veci. Takže ako vývojári hier, pokiaľ chcete tie hry naportovať pre Chrome, tak to fakt pôjde easy peasy. Pri vývoji hier, a teraz už sa dostávame k rôznym zaujímavým APIs, ktoré tam môžete používať, pri vývoji hier obvykle potrebujete dve veci. V prvom rade full screen mode, nebudete púšťať, ja neviem, Dooma alebo Quakea v nejakom maličkom okienku v browseri. Full screen mode je podporovaný fakt ako hrozne jednoducho, proste na nejaký element zavoláte request full screen a on sa vám rozťahne na celú obrazovku, hotovo. Čo je na tom zaujímavé, tak môžete používať CSS selektory, ktoré sa aplikujú na ten element, keď je vo full screen móde, čo je podľa mňa super vychytávka. A keď ste vo full screene, tak môžete na ten element aplikovať pointer lock. Pointer lock v podstate znamená, že sa schová kurzor myši. Nie ste, čo sa týka polohy myši, limitovaní veľkosťou obrazovky. A čo je na tom pre herných vývojárov asi najzaujímavejšie, k všetkým mouse eventom vám pribudnú dve nové vlastnosti, a to je vzdialenosť X a vzdialenosť Y oproti pôvodným koordinátom v predchádzajúcom frame. Takže vlastne veľmi jednoducho získate vektor s deltou, velocitou a podobnými kravinami. Keď pointer lock je normálne verejné alebo obecné webové API, keď to V3C vyhlásilo, tak spústa ľudí sa bála, že to bude zneužiteľné reklamou a podobnými vecami. Absolútne sa toho ako užívateľia nemusíte báť, pretože ten pointer lock funguje iba na fullscreenové elementy a tým pádom ten užívateľ si to sám musí vyžiadať. Čo ma úplne fascinovalo, je, že Chrome natívne podporuje Gamepad. Gamepad je taká tá ovládačka, toto je môj Xboxový Gamepad. Dá sa to normálne pripojiť bezdrôtovo alebo cez nejaký USB kábel k počítaču a podporuje to, ja vám to skúsim ukázať. Jo. Toto je nejaká testovacia stránka Gamepad API. A všimnite si, že všetko, čo robím, všetko, čo mačkám, sa tam prejavuje. To je úžasná fintička. Tie hry, ak som vám ukazoval, tých Mini Ninjas a Bastion a podobne, sme hrávali so synom sme skúšali hrať so synom na Chromebooku s takýmto gamepadom a fungovalo to. Takže to je práve dôvod, prečo si myslím, že jedného dňa prídu herné konzoly postavené práve na Chrome. Pokiaľ si na to urobíte nejaký technologický startup, tak mi určite dajte vedieť. Som celkom zvedavý, čo s tým urobíte. Na podporu tých gamepadov existujú rôzne knižnice, úplne vynikajúce je Gamepad.js, ktorá vám robí bridge medzi všetkými možnými typmi gamepadu. Takže v podstate urobíte hru, ktorá pracuje s rôznymi tlačítkami a páčkami a je úplne jedno, aký gamepad si ten užívateľ pripojí. Môže to byť PlayStationový, môže to byť Xboxový, môže to byť Cytek alebo čokoľvek iné. A tá knižnica vám krásne zjednotí všetky tie tlačítka a páčky do jedného rozhrania. Čo sa týka platených aplikácií, alebo čo sa týka hlavne hier alebo platieb v hrách, tak v súčasnosti je ten trend, že každý tam dáva in-app nákupy. Ja osobne ich nenávidím a hry, ktoré to vyžadujú, ignorujem. Každopádne tá podpora in-app nákupov je hrozne jednoduchá. Pokiaľ to chcete dať do svojej hry, tak ten kód vyzerá približne takto. Nalinkujete si tam nejakú knižnicu z Google Wallet a v podstate zavoláte metódu buy.
hotovo. Google sa vám postará o všetko ostatné. Čakal som za tým rôzne finty, rôzne ako vychytávky, že to budem musieť nejak hackovať a neviem čo. Fakt je to takto jednoduché. Takže pokiaľ urobíte Chrome aplikáciu a dáte do nej in-app nákupy, máte to hotové. Ďalší spôsob, ako zarobiť na vývoji pre Chrome, je taký nie celkom zjavný a podľa mňa ideálny. Pokiaľ máte už existujúcu webovú aplikáciu, ktorú máte normálne monetizovanú, to znamená niečo ako Basecamp alebo niečo podobné, s čím užívateľia pravidelne pracujú a trebárs vám za to mesačne platia. Ak je to webová aplikácia, tak nad ňou hrozne jednoducho môžete urobiť Chrome aplikáciu. Tá Chrome aplikácia v najjednoduchšej možnej podobe tej webovej aplikácii v podstate pridá ikonku, umožní ju na Chrome OS alebo normálne v Chrome v počítači, umožní pridať tú ikonku do toolbaru, pridajú do zoznamu tých programov. Čo je zaujímavé, môžete si určiť, v akom okne sa má otvárať. Takže napríklad toto je chromácké okno, toto mimochodom je screenshot z Chromebooku. Tak to vyzerá pre bežného užívateľa Chromebook. Toto je normálne okno Chromu, ktoré ale nemá žiadne ovládacie prvky a má pevne nastavenú veľkosť. Takže vy si to v tej aplikácii môžete nastaviť a v prípade, že robíte, ja neviem, nejakého messaging klienta, alebo toto je Google Keep, kde vlastne máte tasky a nemá zmysel, aby to bolo rozťahnuté na celé okno, tak si to môžete nastaviť. Ale to sú úplne podstatné prdy, ktoré môžete urobiť. Keď sa pozriete na Chrome Store, tak tam nájdete spustu aplikácií tohto typu. Ja neviem, Dropbox má takú aplikáciu a všetky podobné webové aplikácie. A užívateľia často v komentároch hovoria, to je úplne zbytočná aplikácia, veď to nič nerobí, nič to nepridáva, je to iba shortcut. Na prvý pohľad sa to môže zdať, ale tým, že urobíte zo svojej webovej aplikácie, že ju zabalíte ako Chrome aplikáciu, tak získavate prístup k rôznym nástrojom, rôznym APIs, pomocou ktorých môžete signifikantne vylepšiť funkčnosť a komfortnosť používania tej aplikácie. A ja vám teraz zo pár praktických príkladov ukážem, alebo zo pár tých APIs. V podstate je to niečo ako progressive enhancement kedysi na webových stránkach, keď ešte ľudia z časti nepoužívali JavaScript, tak ste mali plne funkčnú aplikáciu a JavaScriptom ste vylepšili jej funkčnosť. Toto je úplne rovnaký prístup. Úžasná vec je Sync Storage. Neviem, či poznáte webový local storage, čo je v podstate rozhranie, pomocou ktorého si môžete v rámci domény ukladať rôzne premenné, niečo podobné ako cookies, akurát sa s tým oveľa jednoduchšie pracuje a je to perzistentné. Sync Storage je prakticky to isté, ale má oproti Local Storage niekoľko výhod. Prvá je, že Get a Set podporuje nastavovanie viacerých hodnôt naraz. V Local Storage, keď dáte set, tak tam zadáte kľúč a hodnotu a to je celé. V Sync Storage môžete zadať priamo objekt, ktorý obsahuje niekoľko kľúčov a ich hodnôt a ono vám to uloží alebo getne všetky naraz. Hrozný oser z Local Storage je, že tam môžete ukladať iba textové hodnoty tých premenných, takže pokiaľ chcete uložiť nejaký komplikovanejší objekt, pole alebo čokoľvek, tak si to najprv musíte stringifikovať, potom si to musíte rozparsovať, keď sa k tým hodnotám chcete dostať. Sync Storage toto všetko robí za vás, takže easy peasy. Čo je na tom najdôležitejšie, je ten Sync Storage všetky data ukladá nielen lokálne, úplne rovnako ako Local Storage, ale zároveň ich synchronizuje s vašim Google účtom, ku ktorému ste prihlásení niekde v cloude. A v momente, kedy prídete k inému zariadeniu, tak tam všetky tie data, nastavenia, preferencie, uložené texty, obrázky, čokoľvek máte. Funguje to tak dobre a tak rýchlo, že sa mi dosť často stávalo, že som trebárs ležal v posteli, robil som niečo na Chromebooku a chcel som niečo urobiť na normálnom noťase a než som vstal a prišiel k noťasu, tak som to mal zosynchronizované. Fakt som čumel. Takže Sync Storage je úžasná vec a od Sync Storage je už len kúsok od offline podpory.
Určite ste videli také tie offline Gmail, offline Google kalendár a podobné veci. Všetko je to postavené prakticky na sync storage a offline podpore, ktoré je v Chrome. V podstate môžete urobiť to, že tej aplikácii poviete, toto sú súbory, ktoré si ten užívateľ má nakešovať, a aj keď je offline, tak to môže používať. A pomocou Sync Storage môže pracovať s uloženými datami, môže tam pridávať nové data, môže ich modifikovať a v momente, kedy bude online, tak sa mu to zosynchronizuje. Dá sa to urobiť aj rôznymi inými cestami, ale toto je natoľko jednoduché, že ja osobne už by som sa vôbec nechcel babrať s akýmkoľvek iným spôsobom. Na podporu offline alebo online-offline stavov existuje niekoľko knižníc. Offline.js je úplne geniálna, má niekoľko skvelých vychytávok, umožňuje vám také tie základné veci, ako checknúť, či ste offline-online, v akom ste stave, či je connection up alebo down. Čo je ale zaujímavejšie, sú eventy, takže napríklad môžete naviazať eventy na on, connection up, on, connection down a podobne. A má to eventy a rôzne metódy, ktoré ošetrujú reconnecty a podobné srandy. Ale čo mňa úplne najviac nadchlo, je, ako to pracuje s Ajaxovými requestmi. Môžete tej knižnici povedať, že všetky Ajaxové requesty, ktoré sú urobené v momente, kedy ste offline, sa postavia do fronty a budú čakať. A v momente, kedy budete online, tak ich to skúsi znova poslať. Takže vlastne vy na strane svojej aplikácie vôbec nemusíte tieto preklápania stavov a tie checky riešiť, proste posielate Ajaxom, requestujete Ajaxom rôzne veci a v momente, kedy sú k dispozícii, tak vám prídu. A môžete na to naviazať presne tie eventy. Request flash a request hold sú tie eventy, ktoré pracujú alebo ktoré sa vám ozvú, keď to spracuje nejaký request z fronty. Práca s file systémom, pokiaľ máte bežnú webovú aplikáciu, je hrozne komplikovaná. Pokiaľ to urobíte v rámci Chrome aplikácie, tak to máte o niekoľko rádov jednoduchšie. Pokiaľ potrebujete otvárať nejaké súbory, ukladať nejaké súbory na disk a podobne, tak File System API je váš veľký kamarát. Stačí od toho užívateľa získať permission na to, že môžete pracovať s jeho lokálnym systémom a máte k nemu prístup. Poskytuje vám to možnosti veľmi dobre konfigurovať ten file dialog, ktorý sa užívateľovi zobrazí. Takže to slúži nielen na otváranie alebo ukladanie súborov, ale môžete povedať, že chcete otvoriť alebo chcete dialog na výber adresára a nie súboru. Alebo si môžete určiť, že chcete iba nejaké prípony, v tomto prípade sú to obrázkové súbory. Môžete ten accept nastaviť podľa MIME typov, takže vám nezáleží na prípone, záleží vám na type toho súboru. Podporuje to výber multisúborov a podobné veci. Takže pokiaľ vaša aplikácia pracuje s nejakými, ako potrebuje pracovať so súbormi, tak toto je úplne ideálne pre tých užívateľov. Budú mať veľmi komfortnú prácu. Čo si spústa ľudí neuvedomuje, je, aká dôležitá je schránka, clipboard pri práci s aplikáciami. Neviem, či ste niekedy skúšali vo webovej aplikácii urobiť podporu schránky, to znamená kopírovanie alebo vkladanie zo schránky. Je to neskutočný oser, ľudia. Pokiaľ s tým máte skúsenosti, tak mi to potvrďte, prosím, že nie som jediný na svete. Je to tak? Jo. Je to fakt neskutočný oser. V rámci Chrome aplikácie máte prístup ku clipboardu skrz permissions alebo skrz clipboard API. Na vkladanie niečoho zo schránky nepotrebujete permission, každopádne vkladanie do schránky, tam je to potenciálna bezpečnostná diera, mohli by ste si niečo vyťahovať, ja neviem, z nejakých hidden fieldov a podobne a pastovať si to niekam k sebe. Takže na to potrebujete permission. Každopádne v momente, kedy máte tu permission, tak môžete plne používať Clipboard API a
Ono sa to nezdá, vyzerá to ako, že je to hrozne jednoduchá vec, proste máme copy, cut a paste, čo tam viac riešiť, ale pokiaľ ste niekedy pracovali s tým clipboardom, tak viete, že je to oveľa komplexnejšie. Máte tam multiselekcie, máte data rôznych typov, to nemusia byť iba textové informácie, môže to byť treba selekcia z obrázku, alebo to môže byť zvukový klip a podobné kraviny. A presne s týmito vecami pomocou Clipboard API môžete pracovať. Môžete si zistiť, koľko tých selekcií, koľko akoby dielikov tej selekcie v schránke máte, môžete ich pridávať, uberať, môžete zisťovať, akého sú typu a na základe toho typu môžete robiť rôzne iné akcie. Pokiaľ máte vo svojej webovej aplikácii rôzne editačné komponenty, také tie rich textové a podobne, pokiaľ chcete užívateľom umožniť copy-pastovať veci z Officeu alebo podobných aplikácií, alebo máte nejakú aplikáciu, ktorá pracuje s grafikou a pravidelne potrebujete robiť niečo s obrázkami, tak Clipboard API je proste nebeská šťava, ktorá vám strašne zjednoduší život. V aplikáciách sú veľmi užitočné klávesové skratky. Samozrejme, klávesové skratky sa dajú nasimulovať normálne aj v klasickej webovej aplikácii, keď si odchytávate key, eventy a podobné veci. Každopádne je to vždy hrozne kostrbaté, nie je celkom spoľahlivé, nie je celkom ako užívateľsky prítulné. Musíte mať fokus v rámci toho dokumentu, v ktorom tie klávesové skratky využívate. Pomocou commands v Chrome aplikácii môžete pridať klávesové skratky natívne. Hrozne jednoducho, zadefinujete si ich v nejakom manifeste a potom ich používate. Proste fungujú na úrovni systému. Pozor, nepodarí sa vám prepísať také tie core klávesové skratky typu Ctrl-C, Ctrl-V. Toto vám žiadny operačný systém nedovolí prepísať, ale všetky možné kombinácie Ctrl-Shift niečo, Ctrl-Alt niečo, Alt-Shift niečo, všetko to je podporované. Čo je zaujímavé, môžete robiť platform-specific klávesové skratky, tu je to naznačené, že defaultná Windowsácká a Macovská skratka sú úplne iné. Čo ma celkom potešilo, tak control a command môžete používať úplne voľne, znamená to jedno a to isté, bez ohľadu na to, na ktorej platforme ste. Posledná fakt zaujímavá vec, s ktorou ja osobne nemám veľmi skúsenosti, ale videl som to v praxi a vyzeralo to super, je native messaging. Messaging normálne funguje v rámci Chrome rozšírení, môžete komunikovať medzi background stránkou a pop-upom a podobné kraviny. Môžete komunikovať medzi rozšíreniami navzájom, takže ak máte nejaký ekosystém rozšírení, tak sa dokážu zdetekovať a posielať si navzájom správy a nejak spolupracovať. Dá sa to využiť na veľmi zaujímavé veci. Native messaging je v podstate presne to isté, akurát, že vám to umožňuje komunikovať s normálnym desktopovým softvérom. Proste máte nejaké exečko, typický Word, Excel, ja neviem, nejakého chatového klienta a podobne. A pomocou native messagingu môžete s týmto klientom si posielať hore-dole správy a vylepšiť funkčnosť vašej aplikácie. Takže aby som to zhrnul, také základné business modely, ako môžete zarobiť alebo privyrobiť si vývojom pre Chrome, je zákazkový vývoj. Prekvapivo funguje a je o ňoho záujem. Môžete vyvíjať platené aplikácie klasické, buď tie aplikácie fungujú v browseri alebo v Chrome OS, alebo môžete vylepšovať svoje webové aplikácie a tým zvyšovať svoju konkurenčnú výhodu oproti ostatným podobným projektom. Je ešte spústa iných možností, ak na tom zarobiť. Taký najčastejšie používaný z tých, ktoré som nezmieňoval, je trebárs affiliate. To sú rôzne rozšírenia, ktoré ako sa naserú na rôzne stránky, pridávajú tam vaše kódy a pomocou toho zarábate. Je to veľmi rozšírené. Mám s tým dosť veľa skúseností, pretože to v praxi robím. Každopádne je to natoľko komplexná záležitosť, je to natoľko alchymistický mix SEA, marketingu, programovania a rôznych takých ako šedých techník, že by si to vyžadovalo nie samostatnú prednášku, ale samostatnú konferenciu. Mimochodom nedávno prebehla affiliate konferencia, ktorá bola venovaná len tomu. Takže pokiaľ vás to zaujíma, kľudne ma zastavte, som tu k dispozícii, pýtajte sa ma na to, ale je to ohromne komplexná téma, o tom som fakt nechcel hovoriť. Pre Chrome
by ste podľa mňa mali vyvíjať, pretože je to fakt aktívny ekosystém, ktorý sa neustále rozvíja, Google ho hrozne tlačí. Ja osobne si myslím, že má veľkú budúcnosť a teraz je ten správny čas naskočiť na ten rozbiehajúci sa vlak. Chrome znamená lacný hardware a bude ho podľa mňa čím ďalej tým viac, takže pokiaľ ste webový vývojár na cestách, určite sa vám oplatí investovať do Chromebooku. Ešte taká zaujímavosť, tie nové Chromebooky majú napájanie cez micro USB, takže máte zase o kábel menej. A jak už som spomínal, je tam hrozne malá konkurencia, ale zatiaľ. Stále je tam spústa nových a nových ľudí, ktorí sa do toho púšťajú. Takže ak chcete naskočiť, tak rýchlo. Ďakujem za pozornosť. Pokiaľ by vás zaujímalo čokoľvek z toho, o čom som hovoril, na tejto adrese fczbk.com/devfest 2013 nájdete všetky relevantné odkazy, všetky nástroje, všetky aplikácie, ktoré som zmieňoval. Mrknite na to, napíšte mi, pýtajte sa, čokoľvek vás zaujíma. Máme nejaký čas na otázky? Ak vôbec nejaké budú, tak jo. Zaujíma vás niečo? Tomáš? Pardon, ja som celkom nepočul. Áno, dá sa to, samozrejme, tie rozšírenia, môžete ich rôzne obfuskovať, ale pokiaľ to niekto skutočne bude chcieť rozmotať, proste je to kód postavený na client-side technológiách, takže vždy sa k tomu ten nejaký skúsený aj tak dostane. Každopádne to API na in-app purchases je určené na to, aby to komunikovalo, aby ti to potvrdilo tú platbu. A obvykle sa to robí tak, že ty máš toho užívateľa nejak autentifikovaného, vyžiadaš platbu, ak ti príde potvrdená platba, tak si niekde u seba poznamená, že tá platba zbehla a potom už to stále spájaš s účtom toho užívateľa. Takže keď niekto vezme zdroják toho rozšírenia, vykostí to, vyhodí z toho tú platbu, tak ešte stále tam bude tá tvoja kontrola na strane serveru, či to skutočne je ten užívateľ, ktorý si zaplatil. Jo. Takže ako je to na tebe ako na vývojárovi, jak si to ošetríš. Inak ešte k tomu hackovaniu tých aplikácií, všetky tie browserové rozšírenia, chromacké aplikácie a podobne sú v podstate zazipované webové aplikácie, ktoré sú schopné bežať lokálne v rámci nejakého prostredia. Takže keď si stiahnete priamo CRX, čo je file formát tých rozšírení, tak normálnym zipom to dokážete rozbaliť. Úplne rovnako ako Firefoxácké XPIčko dokážete rozbaliť zipom. Je to len premenovaný zip. Áno? Nie. Pomáha to. Je dobré si ten počítač ošahať, vyskúšať v praxi. Je to úplne rovnaké ako so smartfónom. Ja môžem vyvíjať v nejakom emulátore, ale nikdy tá aplikácia, ktorú vyviniem v emulátore, nebude tak kvalitná, ako keď mám ten telefón v ruke a môžem si to skúšať. Toto je úplne deto. Tie Chrome OS aplikácie sú úplne rovnaké, alebo takto, Chrome aplikácie sú jedno a to isté pre Chrome na desktope a pre Chrome OS. Je to to isté, nie je to ako žiadna špeciálna verzia, žiadny špeciálny balík, proste je to jeden balík, ktorý funguje aj tu, aj tam. Jo. Prakticky celý Chrome OS je Chrome. Normálne Chrome browser, ktorý je full screen. Takže fakt žiadne špeciálne schopnosti alebo znalosti tam netreba. A okrem toho je to HTML, CSS a JavaScript, nič iné. Emulátor je Chrome. Normálne v browseri beží tá aplikácia úplne rovnako ako v Chrome OS. Ten Chrome OS, potom sa u mňa kľudne zastav, ja ti ukážem, jak to vyzerá. V Chrome OS spustíš aplikáciu a ona sa ti spustí v okne browseru. Proste urobí sa okno browseru a tam je tá apka. To je celé. Áno?
či by tie chromácké aplikácie mohli bežať v nejakom emulátore Chromu, alebo jak sa to volalo, Chrome Frame pre Internet Explorer. No, nie som si celkom istý, či ten projekt ešte žije. Každopádne, pokiaľ viem, tak ten Chrome Frame bol normálne Chrome v okne Exploreru, takže typol by som si, že by to mohlo fungovať. Jo, nebol to emulátor, bol to priamo Chrome. Ale fakt nie som si istý, či ten projekt ešte funguje, či vôbec je ešte potreba niečoho takého. Neviem. Ešte nejaký dotaz? Máme čas? Áno? Prosím? Jo, Chrome umožňuje písanie tých native nejakých knižníc a podobne. Je to tam, funguje to, nie som si celkom istý, či je možné narvať to do tých distribuovateľných apiek. A čo som čítal nejaké rozhovory s vývojármi Chromu, tak sa to snažia akoby utlmiť a postupne vystrkať. Tie veci sú tam, alebo tam boli hlavne kvôli ako rôznym legacy rozšíreniam alebo kvôli portom rozšírení pre Internet Explorer a podobne. Bolo to dôležité, keď vlastne Chrome ešte len začínal a oni potrebovali mať nejaký dôvod, aby ľudia prekonvertovali veci k ním. Existuje to, zatiaľ to ešte funguje, ale pokiaľ viem, tak sa to snažia utlmiť. A keďže už tam existujú rozhrania ako ten native messaging a podobné veci, tak pomaly prestáva byť potreba pre tie NPI niečo. Áno? Jo, ako asociácia file typov s nejakou aplikáciou v Chrome. Neviem, či sa dá priamo asociovať file type s niečím, ale je možnosť asociovať custom protokol. Ja neviem, HTTP dvojbodka niečo, Skype napríklad využíva call dvojbodka telefónne číslo a podobné veci. A tieto protokoly sa dajú vytvárať custom a dajú sa asociovať tak, aby ich handloval Chrome. Toto sa napríklad bežne používa, keď chcete, aby vám Chrome handloval všetky mail-to odkazy. Tak si vlastne asociujete mail-to protokol s Gmailom, s tým Compose oknom Gmailu a funguje to. A úplne rovnako sa dá vytvoriť aj custom protokol. Áno? Ne, sú to úplne iné svety. iOS, Android a Chrome sú úplne iné svety. Chrome je v podstate, alebo vývoj pre Chrome, jak už som zmieňoval, to sú HTML, CSS, JavaScripty. Chrome na Androide. No pre Chrome na Androide zatiaľ nejde vyvíjať žiadne rozšírenia ani žiadne apky a som sa to snažil na začiatku vysvetliť. Každého zaujíma, kedy to bude možné a či vôbec, ale Google sa k tomu nechce vyjadrovať. Ani to nevyvracia, ani nepotvrdzuje. Momentálne jediný Androidí browser, alebo smartfónový browser, ktorý podporuje rozšírenia apky je Firefox, ale jeho užívateľská základňa je 0, žiadna nič, takže to je márne. Zatiaľ nie, ale ja by som si tipol, že ako v Google na tom pracujú. Každopádne, keď som sa hrabal v akoby vývoji rozšírení pre Firefox, pre ten mobilný, tak až vtedy som si uvedomil, že síce to prostredie, to rozhranie, všetky tie APIs sú prakticky identické, že ten štýl práce je rovnaký, ale ten mobilný kontext, ten smartfónový kontext vyžaduje ale úplne iný prístup, úplne iné rozšírenia, ktoré sú užitočné na desktope, na tom smartfóne nedávajú absolútne žiadny zmysel.
Takže ja osobne si myslím, že až na zo pár nejakých výnimiek fakt univerzálnych rozšírení, pokiaľ sa to otvorí pre Chrome na Androide, tak či tak sa budú musieť písať ako nové rozšírenia úplne iné než tie desktopové. Mhm. Jo. Ne, zatiaľ sú to úplne iné svety. Nie je to možné. Tak jo, končíme. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Čau.